Toto je jeden z mála prípadov, kde sa podvod podarilo zastaviť včas. Jedného dňa išiel ten môj kamarát, ktorý ma dostal do problémov okolo mňa na sivej Tesle. Napísal som si evidenčné číslo a cez overenie.digital som si ho preveril. Začal som hľadať na internete. Tesla nie je na Slovensku veľmi rozšírená. Našiel som ju na autobazári. Vtedy som si ešte myslel, že ju kúpil z ukradnutých depozitov. Pod príspevkami na Haka sa ozval pán P. Spojili sme sa a zistil som, že môj kamarát od neho kúpil Teslu v hodnote 21 900 eur pomocou falošného potvrdenia o prevode. Peniaze mu nikdy neprišli a tak som vedel, že kamarát chce to auto hneď predať. Okamžite som písal jeho otcovi, nech tú Teslu vráti, aby sa nedostal ešte do väčších problémov. Ešte v ten deň kamarát nechal tú Teslu na parkovisku a prístup k autu prehodil späť na pôvodného majiteľa. Samozrejme, že sa vyhováral, že tie peniaze poslal cez účet jeho manželky. Ale realita bola inde, peniaze proste nedošli. No a takto sa narýchlo podarilo zachrániť 21 900 eur. Rýchla reakcia, spolupráca a kúsok šťastia. Sleduj ma a v ďalšom videu ti ukážem, ako rozoznáš falošné potvrdenie o prevode.